je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Kto je autorom románu Chrám Matky Božej v Paríži? Viktor Hugo. Perlín Peloponésky. Perlín Peloponésky. A rastlina. Ryba. Východoazijský štát a vlajka Čína. Čo bude miesto otáznik? Všetko zase, že by to bolo preklopené. Takže toto. A akým spôsobom preklopiť? V rohu mám tu niekde fialovú. Toto. Takže preklopenie mi nejako nejde. Alebo tu potom. Jedna, v celom riadku iba to jedno. Toto by sa preklopil štvorka. Sú to Klabe a Vltavy Mlník. Bon Jovi. 83. Majiteľka psa Jonatána. Pani Kropačková. Nie. Pani Kadrnošková. Pani Kadrnošková. Iba dva životy. Adrianov val. Hraničné opevnenie. Čo sa nepoužíva na stream hudby. To je sponsoring. Mrvinka. Azurit. Sa mení na čo? Malachit, Dominanta, Mont Saint-Michel, no to by som asi dal. Vyvolený. Prima, alebo nová, dáme nová. Prima. Už len jeden život. Dvojica rovnaký tvarov, B a D. Dve oproti sebe, to by aj šlo. Medzi nimi je jedno a potom do kolečka, že by to bolo hneď. Dolná komora poslanecká.